je moja motokára. Ako som vám už povedal, no, hlavné časti motokáry sú motor, rám, zadná náprava, reťaz, predná náprava, riadenie, volant a palivová nádrž. Toto je karburátor, sedanka, brzdy, tuto je batéria, toto je nádržka na brzdovú kvapalinu, potom tu máme zrkadlo, odrazové svetlá a čo ďalej. Svetlá, je to dve, toto sú smerovky, to predné svetlá a predné smerovky. Toto je prístrojová doska, na ktorej je tachometer, otáčkomer, páka na smerovky, ukazovateľ smeroviek, tlačítko na 4 smerovky, takže na výstražné smerovky a ventilátory.